Samotný projekt umožní omnoho intenzívnejšiu spoluprácu medzi jednotlivými členskými štátmi, pretože tento projekt bude vlastne iba koordinovať ich vlastné kapacity alebo ich vlastné výrobné možnosti, či už v obrannom priemysle, alebo pri príprave ozbrojených síl pre ich tréningu, pre vývoj niektorých druhov zbraní. A toto všetko potom sa vlastne odrazí v tom, že sa posilní obranná kapacita Európskej únie a teda jej silnejšie miesto v medzinárodnej oblasti. Od rozhodnutia v decembri postupujeme v jednotlivých krokoch tak, aby sme do 2-3 rokov mali pripravený celý rámec na realizáciu PESCO projektov a realizáciu PESCO záväzkov. Slovenské ministerstvo obrany ponúklo do zoznamu projektov svoj vlastný projekt ako jediný štát z tých novších členských štátov EÚ. Je to projekt nepriamej palebnej podpory, ktorý sa zameriava na koordináciu delostredockých systémov v rámci Európy. Zatiaľ sme úplne na začiatku, vyčlenili sme finančné prostriedky, spolupracujeme zatiaľ hlavne s Talianskom, ktoré je účastníkom už tohto projektu, ale tá komunikácia prebieha s ďalšími krajinami. Zároveň Slovensko je účastníkom aj ďalších 4 projektov. Jeden z nich je zameraný na rozvoj spôsobilostí. Je to projekt ohľadne bojových vozidiel. Potom sú to projekty, ktoré sú skôr zamerané na takú operačnú podporu, čiže projekt vojenskej mobility, ktorý v podstate má veľmi širokú podporu v rámci Európskej únie a projekty budovania logistického centra a takisto zdravotníckeho veliteľstva. Možno teda povedať, že Európsky parlament privítá túto iniciatívu, že ju podporuje a že pri tej podpore sa chce aj angažovať. PESCO je výborná iniciatíva. Faktom ale je, že ako keby ešte nebola úplne domyslená, čo má byť záverečnou fázou tohto projektu, aký je náš cieľ. A dnes sa aj na to pozerá trošku so zvýšeným obočím, pretože ak Európska únia príde Veľkú Britániu, čo teda pravdepodobne príde, tak 80% výdavkov všetkých krajín, ktoré sú dnes v NATO, budú z krajín, ktoré sú mimo Európskej únie, to znamená Kanada, Spojené štáty a Veľká Británia. Celá táto iniciatíva je veľkou príležitosťou pre zbrojársky priemysel celoeurópsky. Je dôležité, aby slovenská vláda a jednotlivé ministerstva koordinovali tú ponuku a zároveň dávali dokopy akoby záujem zo strany obranného priemyslu. Myslím si, že je tu priestor na Slovensku entít, firiem, ktoré majú čo ponúknuť. Zároveň samotný proces PESCO ponúka aj vlastne Európsky obranný fond ako jednu zo súčastí na potenciálnu podporu finančnú, ale tá si vyžaduje zapojenie štátov, čiže bude plniť len podpornú úlohu, nie financovanie projektov ako takých. Je dôležité, aby tie krajiny, ktoré sú v Európskej únii, budovali svoje spôsobilosti, ale nemali by to urobiť silou mocou, bez toho, aby adekvátne koordinovali svoje aktivity práve s tými krajinami, ktoré sú naši najsilnejší spojenci a budú mimo Európskej únie. PESCO samotné jednoznačne môže smerovať a smeruje k posilneniu európskej obrany a bezpečnosti. Či tým posledným krokom bude Európska obranná únia, tak ako to hovorí aj predseda komisie Juncker, je možné. Nie sme ešte tam, myslím si, že potrebujeme ešte vykonať viacero medzikrokov, ale pravím, že smeruje k tomu cieľu v prvom rade posilniť európsku bezpečnosť. Či ten výsledok nazveme Európska obranná únia už nie je taká dôležitá, dôležité je fakt tie konkrétne spôsobilosti a potom aj politická vôľa členských krajín EÚ spoločne pôsobiť. Verím, že ak bude silná politická podpora, tak PESCO môže byť úspešné a keď bude úspešné PESCO a bude silnejšie jednotlivé členské krajiny Európskej únie, tak bude silnejšie aj NATO.